Serus, americký pozdrav som ťa učil minulé. Počúvaj. Ja mám rád, kamarát. Chcel by si 20 centov? Ja nejaké rožky, klobásu kúpim zvládnu. Ale tak musíš zahrať nejaké herecké výkony, ako ty vieš. Potom zatancujem, keď sa stretnem. A teraz nie? A kde? Ne, to ja ti dám, čo budeš takovať. To tancovať, sestra umrela práve. Hej? Čak, ale tuto nikto nebude, či sa budú. Graj sa, tuto ti dám našu 20. Máme ešte toľko to. A máme ešte aj toľko to, pozri sa, hej? No, takže Žambo ideš. Ale... Veď ti spievať, že? Naša láska letí, jak stratené kone. Jak splašené kone. Dobre. Všetky vône. Počkaj, teraz vymislíme niečo nové. Jakú máš za pesničku? Keď prídeš na disku, ti zatancujem break, funky. Jakú máš za pesničku? No, niečo z diskotéky. Diskotéky? Fiesta? Poďme tam. Žambo, ideš, hej! Super. Môžeš si dobrať. A poslednú, to už sa to vám opýtam, frajerku máš? Nemám. Nemáš frajerku? Nemám, rozišiel. Som býval Trenčín, frajer. Trenčín, Veš, takú blondy. Počul som si po Belgicku, nebol si v Belgicku? Idem, chystám sa, do Španielska. Do Španielska? 50 000 zarobíme, vybavím to aj tebe. Hej? Hej. Tak popýtaj sa na mňa, potom mi povieš. Jahoda, išiel by si? To nie je dobrá roba. Koľko dajú? Dosť by sme zarobili. Zarobili ste? Poviem, nie, že chcem ísť, že to vybavujem. Hej. No, by sme zarobili. Šéfky nejdú. Nejdú kresky? Bude mať nejaký tovar pod nejaké telefóny, ti zožením. Telefóny vieš zahrať? Hej. Dobre, dám ti ešte toto. A díky, že si zatancoval. Máš to u mňa. Serus. Euro mi daj nejaké. Na budúce zase. Teraz potrebuje. Na budúce ti dám. Na budúce ti dám, fakt. Na budúce ti dám, veď... Počúvaj, dneska idem do školy a nemám na cestu, chápeš? Tak musím si odložiť. Dobre. Ale, Pierre, čus. Ikaw lang ang gusto makasama. Yung bahay o kubo, pag-ibig mo ay totoo. Puso ko'y laging kumikibo. Wala kang katulad sa mundo. Kung Pinoy ka, sigaw na. Sige, kung maganda ka, sigaw na. Sige, kung buhay mo'y mahalaga. Sige, salamat sa iyong suporta. Pilipino!